Vážené poslankyne, vážení poslanci, spoluobčania, zamestnanci obecného úradu, dovolte mi, aby som vás privítal na 10. zasadnutí obecného zastupiteľstva. Na úvod vám prečítam program. Máme sa riadiť týmto programom. Poprvé je zahájenie, ktoré som práve previedol, po druhé návrh programu schválenie, po tretie určenie overovateľov zápisnice, po štvrté kontrola uznesení z predošlého zasadnutia obecného zastupiteľstva, po piate prejednanie žiadosti, po šieste návrh ročného záznamu do kroniky obce Dolný Ohaj za rok 2010, po siedme správa hlavnej kontrolórky o kontrolnej činnosti obce za rok 2011, po osme komisia na ochranu verejného záujmu podľa ústavného zákona číslo 357/2004 zbierky zákonov, to treba zdvojiť. Po deviate návrh a schválenie VZN obce Dolný Ohaj číslo 5/2012 o zbere, preprave a zneškodňovaní odpadov. Desiatý bod návrh a schválenie VZN obce Dolný Ohaj číslo 6/2012 o zjazdnosti a schodnosti miestnych komunikácií a chodníkov. Jedenásty bod návrh a schválenie VZN obce Dolný Ohaj číslo 7/2012 o podmienkach predaja výrobkov a poskytovaných služieb na predajných miestach. 12. bod návrh a schválenie VZN obce Dolný Ohaj číslo 8/2012 o podmienkach držania psov na území obce. 13. bod návrh a schválenie VZN obce Dolný Ohaj číslo 9/2012 o poplatkoch za znečistovanie ovzdušia malými zdrojmi. 14. bod rôzne a 15. bod záver. Má niekto z vás doplňujúce návrhy alebo dotazy k programu? Pokiaľ nie, dám hlasovať. Kto je za to, aby sme sa dnes riadili týmto programom? Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Konštatujem, že program bol jednohlasne schválený. Tretím bodom určenie overovateľov zápisnice. Tak, keď sme bola inžinier Juházna, vedujem pani Majerčíková. Kto je za tento návrh? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Konštatujem, že overovateľia zápisníc boli určení pán inžinier Juhás a pani Majerčíková. Štvrtý bod kontrola uznesení predošlo zasadnutia obecného zastupiteľstva. Uznesenie bolo splnené vo všetkej miere. VZDNK boli vyvesené, nadobudli právoplatnosť. Pokračujeme ďalšími, čo súvisí všetko ešte s návštevou pani prokurátora, čo všetko musíme poostraňovať. Piatým bodom nášho programu je prejednanie žiadostí. Máme tu iba jednu oficiálnu žiadosť, dve, ale jedna je taká listy. Tlačiare Merkúre, SRO Dolný Ohaj, 128, obec Dolný Ohaj. Vec žiadosť o umiestnenie reklamnej tabule. Žiadame vás o povolenie na umiestnenie reklamnej tabule našej spoločnosti na pozemku obce Dolný Ohaj. Popis umiestnenia tabule, križovatka Dolný Ohaj Hul v smere z Dolného Ohaja na ľavej strane na konci posledného súkromného pozemku záhrada rodiny Bórikovi. Za udelenie povolenia vám ďakujeme s pozdravom. Dušan Bartoš, konateľ spoločnosti Merkur. Má niekto nejaký dotaz alebo doplňujúci návrh alebo niečo? Malo by to byť takú rohovú tabulu, aj tá záhrada je na tejto strane, kde sú všetky. Takže dám hlasovať, kto je za to, aby sa povolilo tlačiarni Merkur si osadiť túto reklamnú tabulu. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem, konštatujem, že žiadosť tlačiarni Merkur bola prijatá. Ďalšie tu mám iba tak úsne pán Majerčík, Pálko, vláda v Stajerniny by bol rád teda a mali by sme nejak poriešiť, on tam má tie stavebniny na dve strany a dosť tam chodci prechádzajú, ale od húlu, keď sa prichádza, je to v tej zátačke, tak by chcel, aby sme tam ešte jeden prechod prechodcov, lebo jeden je trošku nižšie, tuto, jak sú potraviny. Takže... Vypršám pod starostom. Tak píš si príšok. On je stavebník. Takže... Je tam jeden prechod prechodcov, je to aj označené. Myslím si, že má to svoje opodstatnenie. Už ako to
možno to budú riešiť cez starý žiť dvakrát, že posunú tú tabulu, prechodcovať nejakou dodatkou, ale to už je ich problém, je to ľudskárska cesta. Takže máte niečo, niekto k tomu, alebo nejaký iný návrh, alebo... Vôbec by to nepožiadať. No musí o to požiadať, opäť. To potom, že no, značky sa budú robiť naše, to si budeme platiť, ale toto je cesta druhej triedy, to je ľudskárska cesta, to osadia cestári, iba tam treba dať žiadosť, prejednanie a schválenie a s tým, že teda obecné zastupiteľstvo sa uznieslo na tom, že je to tam potrebné a myslím si, že je to tam potrebné. Fakt tam prechádzajú do toho druhého skladu nejakí ľudia, ktorí si nakupujú a nie všetek materiál majú v škrobárne. Tam sa jedná to posunúť. Ja by som povedal, že tam necháme dva a nech tu tam zdajú zvedať. Tam ľudia zaujú podľu, že keď tak, že tiež môžu prechádzať. To už necháme na ako to vyriešia cestári, ale teda vyšší územný celok, ale proste ide o to, aby obecné zastupiteľstvo na základe uznesenia, že sme sa dohodli na tom, že je to tam potrebné, tak tam hlasovať, kto je za to, aby sme oznámi, alebo teda požiadali VUC a cestárov, aby tam umiestnili ešte jeden, kto je za, je niekto proti, zdržal sa niečo. Oštatujem, že žiadosť pána Majerčíka bola jednohlasne prijatá.